Čo sa stalo vo svete 5. a 6. augusta? Čierna hora. Silný lesný požiar sa rozšíril neďaleko letovísk Reževiči a Petrovac, Estónsko. V Tartu nastali pre silný dážď lokálne záplavy. Turecko. Silná búrka s veľkým krupobytím v Tekirdagu. Rusko. Ťumenská oblasť. Toboľsk zaplavilo Polejaku s krúpami. Silný vietor v Jesentuky, Stavropolský kraj. K 5. augustu je v Rusku 168 lesných požiarov na ploche 775 000 hektárov. Tornádo komárov neďaleko Sibaj, Baškortostan. Saudská Arábia. Tornádo v okrese Meka. Povodeň v okrese Meka. Nočná búrka v Džizáne. Pakistan. Silný dážď v Karáči viedol k záplavám. India. Obrovská povodeň v dôsledku silného dažďa v Bundi v Rádžastháne a v Guvahati v Asame. Japonsko. Blesk počas erupcie sopky Sakurajima, Thajsko. Pre silné dažde sa vyliala priehrada Khundan Prakarnchon a spôsobila záplavy v provincii Nakhon Nayok, USA. Tropická búrka Debby spôsobila záplavy v okrese Suwannee a v Cedar Key na Floride, na pobreží Južnej Karolíny a v savanách v Georgii. Centrom Buffala v štáte New York prešlo tornádo. Prírodný požiar v San Bernardino, Kalifornia. Tornádo v Minnesote. Záplavy pre vyliatie rieky Mendenhall v Juneau na Aliaške. Silná búrka v New Jersey spôsobila záplavy. Severovýchod Ohia zasiahla silná búrka. Kanada. Búrka s krúpami v Calgary. 4 tropické búrky naraz. Carlota, Daniel, Emilia a Fabio zúria súčasne v Tichom oceáne západne od Mexika. Mexiko. Nočná erupcia sopky Popocatépetl. Blesková povodeň v Naucalpane, Mexico City, Uruguay. Veľké krupobytie v departamente Riviera a Rio Negro, Argentína. Veľké krupobytie v San Jaime de la Frontera, Entre Rios. Klimatická kríza sa zrýchľuje a čoskoro môže dosiahnuť bod, z ktorého už nebude návratu. Medzitým sa svet pod vplyvom tieňových hráčov ponára do globálneho konfliktu. Prebuďme sa a zabráňme tejto manipulácii skôr, ako bude neskoro. Viac vo videu Križovatka.